Vlastníctvo je nedotknuteľným a posvätným právom. Nikto ho nemôže byť zbavený. To uvádza Deklarácia práv človeka a občana, ktorá bola prijatá v roku 1789. Je vlastníctvo naozaj nedotknuteľné? Ani zďaleka. Tá istá deklarácia v tej istej vete pokračuje. Nikto ho nemôže byť zbavený, iba že by to zrejme vyžadovalo verejný záujem v zákone uvedený a pod podmienkou spravodlivého odškodnenia vopred. Čiže v rovnakej vete, kde sa hovorí o tom, že vlastníctvo je nedotknuteľné, nájdeme spôsob, akým sa ho možno dotknúť, teda akým ho možno obmedziť. Podobne aj Slovenská ústava hovorí, že každý má právo vlastniť majetok. Súčasne však uvádza, že vlastníctvo aj zaväzuje. To znamená, že sú s ním spojené rôzne povinnosti. Napríklad majetkové dane, alebo povinnosť vlastníka zdržať sa konania, ktorým by nadmieru obťažoval svojho suseda a podobne. Okrem spomínaných zákonných obmedzení vlastníckeho práva, ku ktorým dochádza bez akejkoľvek finančnej náhrady, sú možné aj jednotlivé zásahy do konkrétneho vlastníckeho práva konkrétneho človeka. Napríklad štátne orgány môžu v niektorých prípadoch vyvlastniť nejaké pozemky alebo stavby, ak sa ide budovať napríklad diaľnica. Keď teda niekto hovorí, že si so svojím majetkom môže robiť čo chce, nemá pravdu. Existuje mnoho zákonných obmedzení vlastníckeho práva. Vlastnícke právo je podobne ako aj iné ľudské práva obmedzené vo verejnom záujme. Rovnakým spôsobom je obmedzené napríklad aj volebné právo, ktoré je obmedzené iba na osoby, ktoré majú až 18 rokov, a podobne je obmedzená aj sloboda slova. Nemôžeme napríklad podnecovať k rasovej nenávisti a podobne. Ak ste teda niekedy počuli, že vlastnícke právo je nedotknuteľné, nie je tomu jednoducho tak. Kto si chce o vlastníckom práve prečítať niečo viac, odporúčam mu článok 20 Ústavy Slovenskej republiky a občiansky zákonník. Ak sa vám tento podcast páči, dajte mu odber a do počutia na budúce.